Dnes uvidíte, ako Robo robí. Zdravím, dneska vám ukážem, namontujeme si spolu tento radiátor na stenu, tu ho zavesíme. V minulom videu som menil tieto ventily, sa zmrazovali rúry. Ak vás to zaujíma, ako to prebieha, môžete sa pozrieť v predošlom videu. Dneska pokračujeme, jedná sa o tento typ radiátora. Ja som stredový byt v zateplenej bytovke, takže 1750 W pri teplote myslím 70 stupňov, takže to stačí na túto izbu. Čo vlastne s tým radiátorom, keď ho rozbalíme, on nám príde s takými zaslepkami hore dole. Čiže ako prvé si dáme do týchto 4 dier to, čo potrebujeme. Zaslepky dáme von. Toto odšrobujeme z ventilov. Toto budeme šrobovať do radiátora. Nejaký špeciálny kľúč, tak sa nezľaknite. Stačí šrobovák väčší. Hej, nakrútime to tam. Gumičky tam asi netreba ľan. Dobre, kľúč utiahneme. Ideme na stranu druhú. Najprv dáme von táto zaslepka ide na spodok radiátora, diery. A toto je odzdušňovací ventil. Povolíte tento šrob, tak cez túto dierku vám bude syčať najprv vzduch, až nakoniec všetko striekate vodou. Dotiahneme. Hej, takže máme to, môžeme odzdušňovať. Na starých rebrovaných radiátoroch som to nemal. Ak potrebujete taký radiátor odzdušniť bez tohto odzdušňováka, tak robí sa to tak, zavrie sa tento ventil, tento sa nechá otvorený. Keďže potrebujeme dostať vzduch von a nemáme skrutku, tak budeme vzduch tade to vypúšťať. Toto sa jemnúčko povolí, toto musí byť zavreté, spodok otvorený. Hej, budeme počuť, ako nám tu syčí a ako náhle začne tiec voda, toto sa zatiahne. Radiátor je odzdušnený vlastne aj bez toho odzdušňováka. Toto bude fungovať ako odzdušňovák. Hej, zo spodu sa bude plniť voda, vzduch je hore, čiže ten vzduch vypustíme buď odzdušňovákom, alebo z druhej strany cez ventil. No takže neviem, čo by som ešte povedal. Máme ventilky, tu máme tiež našrobované, čo potrebujeme. Takže ideme sa presunúť do ďalšej časti, kde sa bude radiátor montovať. Budeme si musieť vypočítať, do akej výšky pôjdu tie kotvičky. Tu sú prichytky. Kotvička vyzerá takto na stene a takto sa to zavesí. Budeme musieť vypočítať výšku tejto diery. To je šrob, to bolo v balení. Tu je na to otvor, dáme šroby a potom sa dajú kotvičky. Potrebujeme najprv zistiť, v akej výške budeme vrtať. Tento radiátor patril, poviem, že k tým lacnejším. Takýto radiátor okolo 100 € vychádza. A dali k tomu aj fišerky, moždinky. Tak to bude hádam držať. Ja mám panel. Keby to nebol panel, ale tehla, pozvažoval by som, či nedať niečo lepšie. Možno chemickú kotvu. Poďme vypočítať výšku. Tento radiátor má 550 mm. 55 cm. Rozteč medzi dierami je 49,5. Máme zhruba 2,5 cm. Pardon, 50 cm. Radiátor je 55, 2,5, dole 2,5. My si musíme vypočítať, koľko od vrchu máme po tú našu risku. Že vychádza nám to 7 cm od vrchu po risku. Takže zapamätáme si 7 cm. Týchto 7 budeme počítať ďalej. Keďže toto je 2,5, to je 7. Tak odpočítame 7 minus 2,5 je 4,5 a zapamätáme si teda 4,5. Nastavíme si laser do požadovanej výšky a to je stred rúry, hlavne stred konca. Môžeme aj vidieť, ako nám ide pekne rúrka do šikma. Nejako to tam budeme musieť doštelovať. Znamená, mali sme si zapamätať 4,5 cm, takže budeme si robiť risky od tejto čiary 4,5 cm. Budeme merať na stred držiaka 13,3 plus. Odmeriame si aj, koľko nám trčí táto prípojka. 1,5 plus 13,3. Počítajte. 14,8 dopočítal. Tak myslím, že to tak vychádza. Spravíme si aj takto risku. Pekne vidíme obrys na stene. Budeme počítať odtiaľto. Minus 4,5
Tam budeme ho potrebovať. 2 razy meraj, aj 3. Dobre, sme na čiarke a tu sme vraveli tých 14, 8. Čiže tu máme prvú dieru. Prvá diera. Meráme si vzdialenosť medzi prichytkami. 83,5. Máme, tu bude prvá diera, bude druhá diera. Meral som medzi týmto stredom. Jeden krížik, druhý krížik, tu budeme vrtať a dávať moždiny. Poďme na to. Odmeriame si moždinu, označíme si na vrtáku. Nech nevrtáme zbytočne veľa, môže moždina behnúť dnu do diery. Čo si sa priučíte dneska? Hej. Prvá. Hop. Kde je druhá moždina, musím pohľadať. Neobijeme stenu. Čo to máme? 13. Pozor, nie šrobky, ale skrutky. By sme v škole mali prúser. Tak. Spodok radiátora nám idú takéto nožičky, zobáčik. Vypočítal som si tých 3,5 cm od steny a vršok zahakneme. A týmto si môžeme ešte štelovať potom vzdialenosť od steny. Vrch moc nenaštelujeme. Aj preto je dôležité si hľadať radiátory, ktoré majú uchytenie také, aké potrebujete. Ja som si odmeral rúru. Mne to vychádza 8 cm, 80 mm. Tento radiátor mal v príručke na internete v návode na montáž vzdialenosť od steny 3,5. Radiátor je 100, 50 plus. Uchytka 3,5 je zhruba 85 mm, 7,2, ale dá sa tu ešte štelovať. Keď to natiahneme, sme zhruba na tých 8. Toto funguje tak, že obcháme to sem, máme to tam a slúži to na to, zaistíme si radiátor. Tento zubok, taký zubok máme vlastne aj z vrchu, keď sa to zacvakne. Hop, máme zaistený proti zdvihnutiu radiátora a vypadnutiu zo steny. Idem to skúsiť zavesiť a uvidíme, ako nám to sadlo. Dobre, nahodil som ho na tie uchytky, ten háčik. Poďme sa pozrieť sem, ako sme merali. Táto rúra, s ňou sa dá hýbať, takže nám vychádza celkom fajn. Alebo zadok môžeme dvíhať, znižovať. Tým pádom si tu vieme vycentrovať aj tieto špáry. Najlepšie je, keď máte napresno tie špáry, lebo keď to začnete zakrúcať, tak vám začne španovať rúry aj radiátor. To nie je dobré. Spodný by chcel ísť kúsok vyššie. V tejto strane chce ísť tiež. Je tam troška horší prístup, takže skúsime to. Čiže pošteloval som tie šrobiky, dostali sme sa na takúto úroveň. Zakrútiť, musí to ísť ľahučko. Takto. Cvak. No. Radiátor je nahodený. Mám rád robotu, keď všetko sadne na prvý krát. Určite aj vy, čo poviete. Je to rekonštrukčný radiátor, takže ak chcete staré rebrované von a na tú rozteč 500 mm, čiže 50 cm medzi rúrami, také radiátory predávajú. Nemusíte ohýbať rúry, zvárať, upravovať, dorábať hliníkoplastom, hej, nemusíte. Sedí to pekne. Prajem veľa šťastia, ak si budete meniť aj vy. Dúfam, že som pomohol. A vidíme sa zase pri ďalšom videu. Kľudne sa vám môže stať aj toto. Tráfite medzi roxory. Tedy pomôže aj vrták. A prevrtáte to. Pretože tu sa dá posunúť až na 3 body. Keby máme takto roxor, dáme vedľa. Tým, že nám ide takto, musíte len vrtať.